Holky, gratulace k dalšímu postupu. Jak jste žehrali na los v prvním kole, tak troufám si říct, že v tom druhém kole to bylo výrazně lepší? Myslím si, že na mestrovstvá Európy nedá úplne tak povedať. Myslím si, že sme do toho išli fakt 100% pripravení, nepocenili sme to vôbec. Proti tej Hersey sme už hrali, síce hrala z Hotintin, takže vieme, že fakt je dobrá, kvalitná, rozumie tým štvorhram. Myslím si, že majú aj medailu z tých Commonwealth Games spolu, čiže fakt sme boli na to 100% pripravené, že to ľahký zápas nebude a naozaj som rada, myslím si, že sme to zvládli hlavne v tých dôležitých momentoch, dve koncovky pre nás, čiže aj do ďalšieho zápasu myslím proste veľké pozitívum. Přesně jak říká Baška, sice výhra 3-0, ale zase tam byly dvě koncovky, tak jak moc je to pro to sebevědomí důležitý, že jste zatím nestratili ani set a že to takhle šlape? Já bych řekla, že je hlavně důležitý, že jsme vyhráli s tobou 3-0 nebo 3-2, tak pro nás je důležitá ta výhra, že jsme v tom čtvrtfinále a zahrajeme si po páté o medaili, takže jdeme do toho zítra. Slyšel jsem, Baši, že máš nevyřízený účty se Švédama, tak jak moc seš nahecovaná na ten zápas? Tak veľmi dúfam, že nám to môže zajtra sadnúť. Je otázka, ako to vôbec bude. Je to vlastne obranárka s útočníčkou. V živote sme s nimi nehrali, čiže určite sa pozrieme na nejaké video a na ich signály, že čo, ako hrajú spolu dobre, majú fakt dobré výsledky tiež. Čiže hej, no tak dvakrát som stratila s nimi miestenku o olympiádu so Švédskom, takže som nabudená im si niečo zobrať naspäť, tak snáď budeme pokračovať v tých výkonoch ako tieto prvé dva zápasy a verím, že nám to sadne a že možno tá vytúžená medaila už konečne cinkne. My budeme věřit taky, gratuluju k postupu. Díky.